Za 7 horami a 7 dolinami, teda podľa toho, odkiaľ idete, lebo ak bývate za 6 horami a 6 dolinami, tak je to už len za 1 horou a 1 dolinou. A ak by ste náhodou bývali rovno tam a chceli by ste sa tam ísť pozrieť, tak by ste nemuseli chodiť nikam, lebo by ste boli v neveľkej dedinke, ktorá ako by sa chcela pred šírym svetom schovať v hlbokom údolí za 7 horami a 7 dolinami. Teda podľa toho, odkiaľ idete. Tá malá vieska sa volá U nás. Alebo celým menom Tam u nás. Možno sa tak nevolá, ale jej obyvatelia jej inak nepovedia. A tam, v jej jedinom domčeku, vravela som, že je to veľmi malá dedinka, býval malý Janko so svojou malou mamou. Museli byť malí, lebo boli chudobní a väčší domček si dovoliť nemohli. Tomu Jankovi od ešte väčšieho malička každý večer mama pred spaním rozprávala rozprávky. Presnejšie, ona mu rozprávala každý večer len jednu rozprávku. Nie, že by sa do tej malej chalúbky viac rozprávok nevošlo, ale malý Janko mal najradšej len tú jednu. Rozprávku o hlúpom Janovi. Nemožno sa teda čudovať tomu, čo odpovedal svojej mame, keď sa ho raz opýtala. Janko môj, je z teba už statný junák, no teda si už veľký chlapec. No proste podrastol si a tak je na čase opýtať sa, čím by si chcel byť. Ja? Nie, to si len tak nacvičujem, keby išiel náhodou niekto okolo. Aha, no ja chcem byť hlúpy Jano. Áno, ale pýtam sa, čím by si chcel byť? No, naozajstným hlúpym Janom. Vyberiem sa do sveta, zabijem draka a dostanem ruku princeznej a polovicu kráľovstva. Čo mi viac treba? Hádam trochu rozumu. To predsa nejde. Sama si mi každý večer hovorila, že zo všetkých princov a švárnych junákov napokon vyhral vždy len hlúpy Jano. Vlastne máš pravdu. Je to moja chyba. Ešte dobre, že som ti nehovorila rozprávku o červenej čiapočke, jej babke a zlom vlkovi. Kto vie, koho by si vybral? Byť naozaj hlúpym nie je vôbec jednoduché. Musím dať pozor, aby som sa náhodou nenaučil čítať. Ba nebodaj písať. Musím sa všetkému čudovať, ničomu nerozumieť, všetko vidieť prvýkrát. V takom prípade nemôžeš byť do sveta lepšie pripravený. A tak sa Jano vybral do sveta. Najprv síce chodil okolo domčeka, lebo nevedel, ktorým smerom svet je, ale keď mu mama vysvetlila, že svet má takú zvláštnu vlastnosť, že je vždy všade okolo nás, tak sa napokon vybral vyšliapanou cestičkou smerom od domčeka, lebo sa mu nechcelo začínať cestu do sveta tým, že prepláva rybník za chalúbkou. Chodil svetom, kam ho cesty viedli, i hustými horami, netušiac, čo je za nimi. Prešiel mestá i dediny a kráľovstiev nerátane, no nie a nie nájsť to, pre ktoré sa do sveta vybral. Buď bolo kráľovstvo veľmi malé, takže polovica z neho sa Janovi málila, alebo bolo kráľovstvo síce veľké dosť, ale nemali v ňom princeznú a inú ruku Jano nechcel. A keď konečne našiel aj dosť veľké kráľovstvo a mali aj princeznú, nemali zas draka. V jeden smutný upršaný deň, blúdiac lesom, schoval sa hlúpy Jano pred chladným dažďom do neveľkej kamennej jaskyne, ktorú náhodou našiel. Svetom sklamaný, hromžil na zlé počasie, hundral nad nespravodlivosťou prírody, zlostil sa na všetko, čo mu prišlo na keď si zrazu uvedomil, že v jaskyni nie je sám. Zdalo sa mu, že tam kdosi dýcha. Je tu niekto? Áno, ty. Ja? Tak to je v poriadku. Už som sa zľakol, že tu je ešte niekto iný. Ale ak som tu sám, s kým sa potom rozprávam? Sám so sebou. Jedine tak. To vysvetľuje, prečo si viem vždy odpovedať. Buď už ticho a nechaj ma spať. Ja chcem spať?
Ty nie. Ja chcem spať. Som tu sám, ale ja spať nechcem. A ty áno? Už mám toho dosť. Spať chcem ja. Ty si rob, čo chceš. Len to rob niekde inde a nie v mojej jaskyni. Drak! Ty si drak! Áno, ja som drak. Ospalý a nahnevaný drak. V rozprávke sa nehovorí, že máte až takú veľkú hlavu. A hovorí sa v tej rozprávke, že nie je dobré draka budiť a otravovať. To áno, to sa tam hovorí. Tak prečo to robíš? Ja som nevedel. Myslel som, že otravujem sám seba. Teda, že hovorím sám so sebou. Nie si ty náhodou ten rozprávkový hlúpy, áno? Rozprávkový nie. Ja som naozajstný hlúpy, áno. Myslel som si. A ty si hrozný drak, ktorého sa bojí celé kráľovstvo. A žerieš princezné? Nie. Ja som starý, unavený drak a princezné som nikdy nejedol. Kedysi som si občas ulovil diviaka, či králika, alebo rybu v lesnom jazere. Ale dnes jem už len lesné plody, zeleninu a ovocie. Lebo je to zdravé? Nie, lebo to nestihne predo mnou utiecť. Aha. A čo tak skúsiť ochutnať aspoň jednu princeznú? Aj keby som hneď chcel, nemôžem. Dnešné princezné sú samá kosť a ja na to už nemám zuby. Za teba nedostanem ani len prst princeznej. Nie je to celú ruku. To ma naozaj veľmi mrzí. Môžem teda ísť konečne spať. Len si choď. Ďakujem. A nepoznáš nejakého draka, ktorý princezné žerie? Nepoznám. A nemáš nejakého kamaráta, ktorý by chcel zožerať princeznú? Nie, nemám. Ale ak okamžite neprestaneš, tak budem jediný drak, ktorý zožerie hlúpeho Jana. Taká rozprávka nie je. Tak ju napíšem. No dobre, ja už budem ticho. Konečne. A nepoznáš nejakého iného draka, ktorý má kamaráta, ktorý by chcel zožerať princeznú? Počúvaj, ty otravný človečik. Nejedol som princezné, nebudem jesť ani hlúpych Janov. Ale ak okamžite neprestaneš... Už to mám! Čo máš? Viem, čo urobíme. Urobíme? My? Ja nebudem robiť nič. Presne tak. Ty nemusíš robiť vôbec nič. Len sa zajtra na pravé poludne ukážeš na kraji lesa, hrôzostrašne zareveš a ja poviem ľuďom, že si hrozný drak, ktorý prišiel zožerať princeznú. Ja princezné nežeriem. Lenže to nikto nevie. Takže, keď kráľ vyhlási, že sa hľadá hlúpy Jano, prihlásim sa, prídem ti odseknúť hlavu a dostanem sľúbenú odmenu. To je nejaký čudný plán. Čo je na ňom čudné? Napríklad to, že mi odsekneš hlavu. A len akože? No, pri tebe človek nikdy nevie. A drak už vôbec nie. Neboj sa, nič ti neurobím. Vrátiš sa sem do jaskyne a môžeš spať, koľko budeš chcieť. Ale naša princezná je navidaj ešte primladá. No, tak... S tou rukou môžeme počkať, ale pol kráľovstva tu háda majú. Myslím, že áno. Aspoň nedávno som ho ešte videl hneď vedľa tej druhej polovice. To mi bude na začiatok stačiť. Vždy som si myslel, že rozprávky o hlúpom Janovi klamú a teraz vidím, že naozaj klamú. O takom hlúpom Janovi sa nehovorí ani v jednej. Však? To je vlastne jedno. Naozaj ma necháš potom konečne spať? Pravda, že veď sme kamaráti. Áno, hneď ako si ma zobudil, som vedel, že budeme kamaráti. Hlúpy Jano sa nevedel dočkať rána. Ešte ani slnko nevstalo a Jano už stál pred mestskou bránou. Keď ju konečne zbrojnoši otvorili, bežal, čo mu sily stačili cez celé mesto i veľké námestie k hradnej bráne. Tam ho však zastavili hradné stráže. Kamže, chlapče? Teda, ja som hlúpy Jano.
Ale viem, že ak niekto dobehne k hradnej bráne, tak chce ísť asi do hradu. Chceš povedať, že sme hlúpi? Nechcem. Nikto nie je taký hlúpy ako ja. Tak sa nevychvaľuj. Chceš, Vari, povedať, že ti nie sme dosť hlúpi? Chcem povedať, že musím okamžite hovoriť s kráľom. Mám pre neho dôležitú správu. Jeho veličenstvo kráľ a jej maličenstvo princezná ešte spia. Keď im poviem, čo za hrôzu sa na kráľovstvo chystá, obaja sa rýchlo zobudia. To mi môžeš veriť. A ak mu to nepoviem včas, tak ťa kráľ veru nepochváli. No dobre, ale sám za kráľom ísť nemôžeš. Konečne vošiel hlúpy Jano v sprievode hradnej stráže do hradu. Prešli veľkým schodiskom, dlhými chodbami, niekoľkými sálami a komnatami, kým došli do trónnej komnaty, kde ich už čakalo jeho veličenstvo kráľ Florián i princezná Johanka. Čo tak ku mne privádza, mládenec? Hradná stráž, veličenstvo. Povedali mi, že sám za vami ísť nemôžem. Áno, iste, ale prečo si prišiel? Prinášam zlé správy. Naozaj? Presne tak. V lese, hneď za kráľovstvom, je hrozný drak. A? Čo a? Vravel si, že prinášaš zlé správy. A toto je len jedna správa. Aha, áno. A chce vám zožrať princeznú. To určite nie. Náš... Kráľ chce povedať, kde by sa v našom lese vzal drak. Áno? No, keď to hovoríš. A ty si ho videl? Pravda, že princezná? Hovoril som so všetkými jeho hlavami. So všetkými hlavami? Fíha, koľko ich má? No... 3. Ty vieš narátať do tak veľa? Nie, ale draci majú vždy 3 hlavy. V rozprávkach možno, ale tento drak musí byť naozajstný, keď je v našom lese. To je vlastne pravda. No dobre, má 1 hlavu, ale obrovskú. A ja som s ňou hovoril. A čo ak nás klameš? Neklamem. Dnes, presne na poludnie, ho uvidíte na kraji lesa. A to vieš zasa ako? Dohodol som sa s ním. Ty si sa s ním dohodol? Áno, aby ste mi verili. To som dobre vymyslel však. Výborne! Ale čo budeme teraz robiť? Z rozprávok viem, že nad každým drakom vyhrá len hlúpy Jano. Takže musíme zohnať hlúpeho Jana. Nemusíte. Som tu. No dobre, ale... Aké ale? Vravel si, že drak je obrovský. Že je to vari najväčší drak na svete. Takže musíme nájsť rovnako veľkého hlúpeho Jana. Teda toho najhlúpejšieho na svete. Ale veď to ja som? Lenže ako to môžeme vedieť? Princezná má pravdu. A preto vyhlásime súťaž o najhlúpejšieho Jana. Súťaž o najhlúpejšieho Jana? Tu mám súťažiť sám so sebou? Ako budem vedieť, že som vyhral? Veď keď vyhrám, tak ten druhý musel prehrať. Ale čo keď aj ten druhý som ja? A čo ak sa predsa len prihlási aj niekto iný? Prečo by to niekto robil? Som predsa najhlúpejší. Ešte dnes necháme na hradnú bránu vyvesiť oznam. A na tom ozname si každý bude môcť prečítať, v čom sa bude súťažiť a kedy sa ten slávny turnaj bude konať. Prečítať? Ale ja neviem čítať. No vidíš, a to ti dáva veľkú šancu vyhrať. Ale ako potom chceš vedieť, na čo sa máš pripraviť a kedy vôbec máš prísť? No, tak niekoho požiadam, aby mi prečítal, čo je tam napísané. Výborný nápad. Veď ty napokon nebudeš až taký hlúpy. Ale ako by nie, to predsa... Niekoho sa pýtať? Niečo také by mi ani na nezišlo. Vedia, žiaden ani nemám. Tak kam by mi to mohlo zísť? Tak ale čo teraz? Ja neviem. A nemôžete mi to napríklad povedať?
Nemôžem. Pre všetkých uchádzačov platia rovnaké pravidlá. Kto si neprečíta, nebude vedieť. Tak čo mám robiť? Naučiť sa čítať, Tielito. Čítať? Ale ak budem vedieť čítať, tak nebudem najhlúpejší z hlúpych Janov. To sa neboj. Je veľa hlupákov, ktorí čítajú i píšu a tým svojou hlúposťou ani po pety nesiahaš. Nuž, ak je tak, naučím sa. Ale to bude asi zo pár dní trvať. Možno i rokov. Očicko, ja počkám. Len či počká aj drak. Nerob si starosti. Určite počká. Zanesieme mu zatiaľ do jaskyne nejaké ovocie a zeleninu. To má rád. Určite sa poteší. A aby si nemusel sedieť v škole medzi malými deťmi, bude ťa učiť náš múdry alchymista. Bývať môžeš zatiaľ v komórke vo veži. Však, otecko. Ďakujem, že si sa ma opýtala, dcérenka. No, keď si už tak rozhodla, nech tak je. Hradný alchymista nebol nápadom princeznej Johanky vôbec nadšený, ale nestačil sa čudovať. Hlúpeho Jana na podiv učenie veľmi bavilo. Abecedu sa naučil variť za 3 dní a keď zistil, že prehadzovaním a spájaním písmeniek vznikajú slová a ich spájaním celé vety, najradšej by ani nespal, ako ho zrazu bavilo čítať a písať. A tak zakrátko stál pred oznámom pribitým na hradnej bráne. Jeho veličenstvo, kráľ Florian, vyhlasuje veľký turnaj o najhlúpejšieho zo všetkých hlúpych Janov. Pozor, aby turnaj netrval priveľmi dlho, zúčastniť sa ho môže len prvých 10 uchádzačov. Prvých 10? No to je koľko? O čo rýchlejšie sa Jano naučil čítať a písať, o to pomalšie sa učil počítať. To sa niekedy stáva. Keď však nadišiel deň slávneho turnaja, bol pripravený. Veľký turnaj o najhlúpejšieho Jana sa môže začať. Nemôže. Zatiaľ je tu len hlúpy Jano. Aha, tak ešte chvíľu počkáme. A na koho? Ty? Čo tu robíš? Prečítal som si oznam na hradnej bráne, tak som prišiel. Ale veď to nejde. Prečo by to nešlo? Prečítal si oznam, vedel, kedy má prísť, tak môže súťažiť. Ale to predsa... veď sa ani nevolá Jano. To je pravda, dcérenka. Má to byť turnaj o najhlúpejšieho Jana. Čo teraz? Neboj sa, hneď to napravíme. Dodo, poď sem. Dodo? Voláš sa Dodo? No a čo? Každý sa nejako volá. Ty sa poznáš s princeznou? Už od malička. Drak Dodo, týmto ťa pasujem na draka Jana. Ďakujem, veličenstvo. No. A teraz sa už turnaj môže začať. Ako všetci viete, budete musieť odpovedať na 5 veľmi ťažkých otázok. Kto odpovie správne, získa bod. Vyhrá ten, kto bude mať na konci najviac bodov. Rozumeli ste? Pravdaže. A ja pravdaže. A kto vyhrá? Vysvetlím ti to potom. Prvá, veľmi ťažká otázka. Ako sa číta slovo zmrzlina? Zmrzlina sa nečíta, zmrzlina sa líže. Len keď je naozajstná. Ale keď je napísaná, tak sa číta zmrzlina. Správne. Hlúpy Jano získava prvý bod. Druhá veľmi ťažká otázka. Ako sa píše slovo ťažko? Ťažko. Vôbec nie. Keď vieš písať, tak sa píše
ľahko. Správne. Druhý bod získava drak Dodo Jano. Tretia veľmi ťažká otázka. Kde je hentam? Ja, to viem úplne presne. Hentam je v kúte každej izby, izbičky alebo komnaty. V kúte? Áno. Keď nejaké dieťa v domčeku v podradí neposlúcha alebo niečo vyvedie, mama vždy ukáže na kút a prísne povie: postav sa za trest hentam do kúta. Takže je to jasné. Hentam je v kúte. Čo ty vieš o tom, čo robia ľudia v domčekoch v podhradí? Všetko. Chodívam kým na návštevu. Na návštevu? Áno. Oni ma majú radi. A s deťmi sa hrávam na zlého draka a odvážneho princa. Ty si akože odvážny princ? Nie, ja som akože zlý drak. Odvážny princ nado mnou zvíťazí, získa krásnu princeznú z najbližšej chalúbky a ja si pokojne pospím. Vráťme sa k turnaju. Takže drak hovorí, že hentam je v kúte komnaty. A hlúpy Jano si myslí... Ja si myslím, že hentam je všade okrem tu. Správne. Čo je tu, nemôže byť hentam a čo je hentam, nie je tu. Bod získava Jano. Hlúpy Jano. Pravda, že prepáč. Štvrtá, veľmi ťažká otázka. Kedy bude včera? Včera nebude, včera už bolo. Nie, je pravda, že včera už bolo, ale včera aj bude. Čože? Vždy, keď som u niekoho na návšteve a všetko im zjem, povedia: skús prísť zajtra. A keď potom prídem zajtra, povedia, že nič nemajú, lebo som im včera všetko zjedol. Takže z toho je jasné, že ak dnes všetko zjem, tak mi zajtra povedia, že som všetko zjedol včera. Teda včera bude zajtra. Presne tak. Dnešok bude zajtra včerajškom. Bod získava drak Dodo Jano. Takže máte obaja 2 body. Rozhodne teda 5. najťažšia otázka. Koľko nie je 1 a 1? 1 a 1? Áno. Predstav si, že hlúpy Jano má 1 jablko. A ty máš tiež 1 jablko. Koľko jablok máte spolu? 1, lebo drak to svoje hneď zje. Náhodou, chvíľu by som počkal. Takže by sme chvíľu mali jablk 2. Áno, takže... Takže 2. Práve, že nie. Otázka znela, koľko nie je 1 a 1, takže správna odpoveď znie, že 1 a 1 nie je všetko okrem 2. Správne. 1 a 1 je 2, takže okrem 2 to môže byť hocikoľko. 5. bod získava hlúpy Jano. Áno, nech žijem, hlúpy Jano. Ruka princeznej a polovica kráľovstva je moja. Ale to nie. Vyhral drak Jano. A ako to? Získal som predsa viac bodov ako on. Presne tak. Takže som vyhral. Správne. A práve preto si prehral. Kto vyhral, ten prehral? Nie, kto prehral, ten vyhral. Povedal som Vari niečo iné? Vlastne ani nie, len si to povedal naopak. A to nie je to isté? Je. Takže? Takže tak. Tomu by som hádam nerozumel, ani keby som nebol hlúpy, Jano. Veď je to jednoduché. Ty si získal viac bodov ako drak Jano, lebo si vedel odpovedať správne na viac otázok ako on. Takže si vyhral, ale hlúpejší je drak Jano, lebo nevedel správne odpovedať na toľko otázok. Drak Jano je teda hlúpejší ako ty a je tak najhlúpejší z hlúpych Janov. Takže drak teraz môže ísť za sebou do lesa, odťať si hlavu, aby za to získal tvoju ruku a polovicu kráľovstva? Ja si nechcem odťať hlavu. A ako chceš získať polovicu kráľovstva? Ale ja nechcem polovicu kráľovstva. Tak na čo si sem chodil? Bolo to napísané na hradnej bráne. On je fakt hlúpejší ako ja. Ale čo budem teraz robiť? Vieš čítať aj písať. Vo svete sa nestratíš. Možno raz budeš najmúdrejší z hlúpych Janov. Lenže v žiadnej rozprávke nedostal princeznú a pol kráľovstva múdry Jano.
Kráľovanie by ťa aj tak nebavilo, ver mi. Je to veľmi veľa práce. Nájdeš si určite niečo, čo sa ti bude páčiť viac. Lenže čo? Ja už viem čo. A je to oveľa lepšie ako kráľovanie. Že som vôbec chodil do sveta. Veď je to, Varito, najlepšie povolanie na svete. Budem pecivál. Pecivál? Budem celý deň ležať na peci. No, napríklad. A hneď to aj idem oznámiť mojej mamke. Tá bude mať ohromnú radosť. Tak, dovidenia, veličenstva. Mal si pravdu, otecko. Vedieť čítať a písať nemusí byť ešte liek na hlúposť hlúpych Janov. A ja môžem ísť už konečne spať. Pravda, že? Vyhrať taký ťažký turnaj, to nie je len tak. Také niečo unaví aj draka. Určite si teraz myslíte, že tento príbeh s názvom Najhlúpejší z hlúpych Janov sa nikdy nestal. Že si ho niekto len tak vymyslel. No, nakoľko ho napísal Václav Šuplata, tak som presvedčená, že sa stal naozaj. Neviem síce kedy a kde, ale on by si nikdy nevymýšľal. 100%. Teda, možno tak trochu aj áno. Alebo viac ako trochu. No dobre, vymyslel si ho celý. A aby sa pod vašu perinku mohol tento príbeh zatúlať k vám, tak mu pomohli Jana Jackovičová, Alica Barteková, Anna Disko, Milan Bahúl, Lukáš Frlajs, Martin Horvát a Dragan Baxa. Aj zvukoví majstri Kristián Mikulovský a Rudo Nať. Harfa Michal Matejčík. Dramaturgiu a réžiu mal pod palcom Tibor Frlajs a spoločnosť Slučka. Túto rozprávku pripravila spoločnosť Codes Brand House na podporu verejnej zbierky Biela pastelka v rámci projektu Rozprávky pre malé pastelky. Ak sa vám páčila, prosím, podporte ľudí so zrakovým znevýhodnením zaslaním 2-eurovej SMS na číslo 820 alebo prevodom ľubovoľnej čiastky na verejný účet Bielej pastelky. Ďakujeme.